humanitných vied si ocenenie odniesol kolektív odborníkov na Sväté písmo, ktorí vydali komentár k ďalšej skupine biblických žalmov. Slávnostnú prednášku predniesol v mene ocenených docent Bohdan Hroboň. Je to aj pre odborníkov, aj pre laikov. Preto to je také široké. Lenže my vlastne dobiehame svet, ktorý má na všetky tieto oblasti, ktoré my tam spomíname, ako sú patristi, rabíni, pastoračné aplikácie a tak ďalej. Na to majú svoje série. Oni majú celé série kníh len o tom. My to dáme do jedného a také vzorky z toho vyberáme a doháňame trošku to, čo už tu malo dávno existovať, však nejaká celá knižnica. Tak za ním hovorí vlastne už to dielo. Keď sme na stoliku videli tých 10 dielov kníh, týchto komentárov, tak to je už reálna práca, možno povedať, že je fyzická, ale hlavne teda tá duchovná a odborná. Za to treba byť len vďačný Pánu Bohu a som rád, že sme ich mohli takýmto spôsobom zviditeľniť. Rada pre vedu, vzdelanie a kultúru KBS udeľuje ocenenie Fides et Ratio každoročne